Šípim správne? Opel sa rozhodol, že znova ide vyrábať hot hatche? Kiež by to tak bolo. A svojím spôsobom to tak aj asi je, lebo práve stojíme pri najvýkonnejšej Astre, akú pozná Opel, a v tejto výkonovej verzii nielen teda Astru, ale povedzme aj Grandlanda, a bude ich vraj viac takýchto verzií. Einspritzung, čiže po nemecky. Strekovanie. No. Ja. A potom asi pochopili, že nemčina svetový jazyk nebude. A že bude injection. Si uvedomili, že bude lepšie to hovoriť po anglicky, písať po anglicky, ukazovať po anglicky, tak tam dali I, ale znamenalo to to isté. Aj to lepšie znelo ako konkurencia GTI, GSI, čiže jasný súboj odjak živa. No a dnes E už samozrejme nie je Einspritzung, hoci tu je Einspritzung, pochopiteľne, ale je tu elektrik. Takže máme dve auta v jednom, ako zvykneme hovoriť, áno? Dve auta v jednom, a chce to skutočne naplniť, ako si ty povedal, také tie predpoklady na hot hatch, ako sme na ne boli zvyknutí. Koniec koncov 225 koní, kedysi vôbec nebolo málo. Si čo zoberme, si to že? Tak, no. To už boli potom tie silnejšie, lepšie, no. Lebo kedysi hot hatche začínali, no veľmi dávno, že zo 100, 115 koňmi, potom mali možno 150, 180, už keď bolo 200, to už bolo super, takže 225 znie veľmi dobre. Pochopiteľne, že tých 225 koní, alebo teda 165 kW, aby sme boli presní, je výsledkom spolupráce benzínovej 1.6 PureTech, 133 kW, 180 koňovej a 81 kW elektromotora, dohromady cakum prásk, nezanedbateľných 360 Nm. Tak to teda dvojliter turbo benzín nie vždy má takéto newtonmetre k dispozícii. To je fajn. Dúfam, že normálne predokoľka, však v Astre o štvorkolke neviem, čiže toto tu je taký hotéč, ako sa patrí. Hej? Áno, áno, vedľa seba, vedno, plece pri pleci, elektromotor, benzínový motor, všetko napredok. A prenáša sa to na síce krásne kolesá, ktoré tiež pripomínajú tie historické tvary, ale obuté to máme teda do veľmi šetrných pneumatík Michelin Primacy. Takže aj keď sa chceme ísť voziť na čas, je to vlastne po dlhej dobe možné urobiť tak, že sa budeme tešiť z tých parádnych sedačiek vnútri spolu súčasne, lebo dobre vyzerajú. A zmeriam ja tebe a ty mne a skúsime si to, ale tak, že musíme v kabíne spoločne. Čo povieš? Ja som za. Lebo na tých gumách to bude troskotať viac než na tom, že ja tam 75 kg si sadnem k tebe. Ale k dispozícii máš vytvrdený podvozok, o centimeter znížený podvozok, trošku inú charakteristiku tlmičov. A tak dobre, keď sa ideme rozprávať o dizajne, tak myslím si, že minimálne tento priestor môžeme dať do pozornosti, že je vyplnený celým čiernym, hej, kontrastným. Tak mi povedz, že z 0 na 100, za koľko to ide, aká tu je maximálka, no také tie GSE neodpadneš, veci. Neodpadneš, no tak 7,5 sekundy z 0 na 100, okay. 235 maximálka na benzín a 135 maximálka na elektriku. No a keď to skombinujeme, nepôjdeš 250? Tiež by. Veď nápad máš, možno aj firmu, chceš dať veci do pohybu, tak potrebuješ investora. Potrebuješ Investartup. Napíš im. Čau. Meníme filtre, lejeme oleje, mažeme čokoľvek, plníme baterky, aditujeme palivá, leštíme kolesá, svietime aj cez steny, stierame za dobré ceny. Filtre a oleje.sk. Ale čo by som ja ti chcel ukázať, že vieš si zmeniť zásadne aktívny zvuk šport. Hej. Tak ja neviem, ja už mám staršie uši, ale... No, tak počkaj, ja to budem vypínať a zapínať. Ty nezabudni brzdiť, prosím. Hej. Ja nepočujem, neviem, to treba hľadať. Ty si mladší. To no, treba tak... hľadať. Tak skús. No, aha, teraz to tu je. Teraz je to tu, ale treba mať tak. Akože vyššie otáčky, hej, treba mať na tom spaľováku. A potom taký... je tu nejaká omelina. Hej, zúri. Ale vieš čo, je urobená dobre, lebo takto klokoce pripomína mi to riešenie, na ktoré bol veľmi hrdý Ford v čase veľkej slávy tých hot hatch modelov ST a tak, že oni mali taký fonendoskop na bloku motora a privádzali dovnútra, do interiéru to klopanie a klokotanie motora cez nejaký
zvukovo, tak som tomu hovoril fonendoskop. Áno, áno. Ja som očakával, že sa zmení trošku zvuk od výfukov, preto som týmto bol taký, nechcem povedať, že sklamaný, ale hľadal som to, ale on sa nemení zvuk výfukov, aby sme si rozumeli. Nie, dovnútra niečo dostaneš. Dovnútra len vravím, znie to veľmi prirodzene, veľmi dobre, čiže nie je to úplne šmečko, je to také polo. Dobre, tak poďme sa postaviť na štart nášho meraného úseku, lebo ty si rozhodol, že keďže toto ašpiruje na kategóriu hot hatch, tak by si to malo dokázať niečo na trati, skúsiť. No. Škoda je tých gum naozaj. Hej, Michelin Premacy 4 môžu mať veľmi veľké kvality v tých oblastiach, na ktoré boli porobené, ale že ostrá športová jazda na uzavretej trati to teda evidentne nebola. Nemám možnosť veľmi nič si na budíkoch ani zmeniť. Toto je také smutné, že teda Stellantis nám predvádza túto PowerPointovú prezentáciu štvorčekovú, hej. Nemám tu žiadne budíky, žiadne kruhové ukazovatele, čo je psychologicky dokázané, že tie ručičky vieš rýchlejšie odčítať ako čísla. Otáčky tu nevidím, že vôbec v žiadnom režime vidím, či idem eco alebo charge a vidím, koľko mám nádrží a plus aké mám spotreby, ale tie teraz vypnem, lebo to by mohlo trošku kaziť. Máš úplne pravdu, vyzerá to fakt ako tie prezentácie no. Z toho prelomu tisícročí, čiže 20-25 rokov späť. Vieš, chcel by si mať, v hot hatchi trošku možno ručičky, veď to grafikovi len povieš, zober z nejakej hry a urob to. Hej, a tých je na výber, že hoci koľko. No, neviem, mám už teraz, kým ešte stojíme na štarte, hovoriť o tom, že si v športovom aute predstavujem úplne iný volant, alebo nechám to na teba, že ty si ho nie, potom nie, ty povedz, ale takto, toto, tá perforácia je... Perforácia je fajn, dobrá. Veľkosť tvár je príliš civilný a som zvedavý, čo urobia tieto sedadla, lebo aj tie sú síce krásne na pohľad, veľmi fakt dobre vypracované, ale málo tie také športové, ktoré by ja som objímali. Hej, vidieť, že ani moje, nesedel najnižšie. Ja moja široká hruď rozložitá, hej, je ďaleko okolo tých sedadiel, no, čiže to sú také veci, no, však ešte sa k tomu možno raz dostaneme. Viem si prípadne predĺžiť sedák, to ja zďaleka nepotrebujem. Viem si samozrejme veľmi dobre nastaviť ako také sedadlo, je AGR a všetko, bedrová opierka. Sedadlo je fajn, len by som chcel, aby bolo viac škrupinové. Rozumiem, aby ťa to, alebo aby to malo dofúkovanie. Aby som mal proste taký viac hot hatchový pocit. Dobre, skúsim to nafúkať. Fúkam. Nič sa nedeje. Idem. Aha. Dobre, no a musíme si pripomínať, že tu máme teda tie pneumatiky, ktoré nie sú úplne športové. To som rád, že si to pripomenul. Ale zároveň to rozloženie hmotnosti ti dovoluje si trošku dopriať takúto preta... Tak to sa mi páči. Nie je to také frustrujúce jednotáčové. Hej, nie je to frustrujúce jednotáčové, presne. Čo si... Trošku je gumený brzdový pedál, že cítiť na ňom tú rekuperáciu. Strašne veľa otáčok na volante, aj keď sľubujú, že ostrý volant, ale skoro tri otáčky na volante, ale v športovom režime je tvrdší. Zase, aby som nepreháňal, je tvrdší v tom športovom režime. Toto nesmieme zabudnúť zabrzdiť. To si už dal neskoro, podľa mňa. Musíš vybojovať. Alex. Neboj sa, všetko je v poriadku. Ja tým gumám neverím. Tak by som už aj trochu veril. Trochu, ale áno, ten zadok má chodiť. Tá, tak a to sa mi celkom akože páči. Sme tam. Dobre, no. Škoda toho prebrzdenia, nevadí, máš šancu to teraz silno opraviť. Ja som sa snažil... Idem rovno hneď, nechceš si dať opravnú? Môžem si dať opravnú, dobre, tak sme bez toho prebrzdenia. Daj si, ja len pre záznam dám čas, ktorý je 58,9. Dobre, takže nafúkam a idem. No, dohodnutí sme, že po svojej strane, samozrejme. Jednoznačne, toto je cesta mimo obce, čiže tu sa dá chodiť 90-kou, kedy tedy ideš kilo. A už sa to šmíka strašne. Tie gumy sú vybavené, strašne, hej? Strašne. Po jednej jazde. Čiže už je jasné, nie, že to... No, dobre. Tak tie gumy sú naozaj tragické. Toto asi musí trošku odbrzdiť. No, toto nebude dobre. Radšej skôr ako neskôr. Vieme o tom svoje. Tu by som potreboval, mohol by som si aj radiť manuálne, ale... Fakt? Áno, je tam niečo. Je tam normálne manuál. Čiže toto trošičku si dáme pozor. Dobre si to urobil, dobre.
A mi páči, ako si vypúšťaš auto ešte do tej zákruty, že keď si nabrzdíš veľa, potom si to uvoľníš, to je fajn. To robíš ako pretekár. No a ja už som, mám prst na spúšti. Kamo, dobre, není to lepšie. Není to lepšie, nebude to lepšie. Môžem robiť, čo chcem, potom vyskúšať. Hej. Nebude to lepšie. 59,4 no, to ešte bolo. Horšie, čiže no. O pol sekundy sa to ešte nebude to lepšie, pojebabralo. Lebo už sa to začína šmíkať, takže ja ti držím palce, sám si to videl. Hej. Ale vieš, čo ti poviem? Auto má všetky tie správne vône športovej jazdy. Všetky. To je po mne. Takže, ja by som si sadol nižšie. Kámo, oveľa nižšie sedíš ty teraz, ako sedím ja, lebo ty si manuál na sedačka, ja som elektrická. Toto nesedím nie je nižšie, fér. Nesedím. No určite som vyššie. Fakt? Nie som spokojný. Fakt? Takto, bol by som spokojný, keby som najprv sedel tu. Ale to, čo sa mi podarilo spumpovať sedadlo tam, tak to bolo... No, dobre. Dobre, vieme ti urobiť ešte jeden taký, akože... Protiprklzový systém, kol je deaktivovaný. No, fajn. Takže, no. Keďže ty si odvážnejší. Nafúkam to aj ja, aj keď to nerobilo veľa. Na pohnutie, dobre? Ano, ideme na to. Trošku sa to tak zaprie, no, trošku, ale... A zaberá elektromotor samotný. Ó, hrabálny na úvod. Len ešte raz ti pripomínam, fakt sa šmýkajú tie gumy. Škoda, lebo inak podvozok je že veľmi dobrý. Ako sme to už viackrát konštatovali na Astre. No, tak kamaráde, tá ďalto sa dá chodiť rýchlejšie, aj s týmto autom. Len nie s tými topnevošami. Prečo sú na tomto aute Primacy 4? 4? No všetky 4 musia byť rovnaké. Dobre, tak si ma vyľakal, že naozaj do toho idem, ako keby som mal dceru v aute. To riadenie je nešportové, myslím veľkosťou a aj počtom otáčov. A pritom deklarujú, že je veľmi ostré. No, ostré riadenie som už v rukách. Ale brzdy sú ostré naozaj, človeče, len veľmi rýchlo idú do toho režimu, že ti blikajú tie výstražníky. A to vyzerá hanlivo, hej, že ty ideš trošku športovejšiu jazdu, toto robí Alfa Romeo veľmi veľa. Tam sme. No. 58,9, no, čiže sme na tej neurobím, planéte. Neurobím nič s tým dobre. Na jednej strane ma teší, že si ma úplne nepozávodil, lebo hanba by bola, ja som chyby robil, ale nedá sa z tohto auta prosto urobiť. Ani keď... Gumy. Hej. Ďalej sa o tom baviť nemusíme. Tu no, keby boli také akékoľvek, ale že UHP gumy, alebo UUHP, lebo toto nie sú ani HP pneumatiky. Ani HD. No, tak... Ale jazdné vlastnosti, naozaj máš pravdu, že je to veľmi neutrálne auto, vďaka tomu, že tam je vzadu nejaké olovo. Či to nie je to olovo, rozumiem. Nazvíme to olovo. Železo. Ale áno, železo. Určite áno. No, hmotnosť, bavili sme sa, 1700 kg, až tak veľmi necítiš. Ani neznie to brzdení, tak hrozne. Neznie to, čo znie hrozne, hrozne, keď mi povieš, koľko by vážilo auto bez elektrifikácie? No, ja som si zobral diesel, aby som bol spravodlivý, ten ťažší. Aj keď to má malý diesel, hej, Astra, tak je to o 260 kg ťažšie. Ale zase veľká časť tých 260 kg je vzadu. Čiže neutralizuje tie jazdné vlastnosti. Dobre, ale 260 kg, to sú 4 dospelí v aute stále. Dobre, tak poďme ukázať, aké to je v meste a na diaľnici, lebo na športovú jazdu teda vyslovene nie, že by nebola vhodná, ale treba to prezuť. Určite. Ak máte záľub na jazdený Opel Astra ešte s klasickým pohonom, dbajte na dobré preverenie histórie vozidla. Mnoho poškodených alebo aj veľmi búraných kúskov opravili a predávajú ich s čistým štítom, pomaly ako garážované a jazdené dôchodcom. Ako túto Astru 1.4 Turbo. Nová bola predaná v Nemecku v roku 2017. O necelé 4 roky mala silnú čelnú zrážku, aktivované oba predné airbagy a ďalšie silnejšie poškodenia. O rok a pol bola v prevádzke a znova nehoda. Vyhodnotená už ako totálna škoda. Napriek tomu sa nedávno objavila v inzercii na predaj. Ak také auto nechcete omylom vlastniť, overte si históriu na cebia.com. Čo si to hovoril, že pri otočku? No, nedá, čo? Nedá ti to. Jeden, dva, no, dotlačím tam 2,9, 2,9, ale tri, teda, aj na 3 vyjde, keď chceš že úplne. Ostré riadenie, no dobre, no, tak, ale pravda je, že v tom športovom režime to predsa len vytvrdne, čiže nechajme si tam ešte chvíľočku ten šport. Je ten prevod taký priamejší, ale za normálnych okolností naozaj tie tri otáčky
zodpovedajú tomu na druhej strane, že to auto je veľmi obratné a vieš skutočne ním dobre parkovať. No len toto športové riadenie teda podľa mňa úplne nie je. No. Ja ti nechcem brať úplne ilúzie, ale technicky je to takto, nesúvisí, že koľko otoček má volant, že sa viacej zatočia predné kolesa. Ja viem, ale pocitovo, aby si to vedeli ľudia predstaviť, že fakt, že to auto normálne predná náprava ako z vysokozdvižného vozíka. Ona je taká aj trošku luxusnejšie urobená vďaka tým materiálom, ale inak a pre pekné prešívanie napríklad sú tu, hej, tie stehy sivé a tak. Čiže je to trošku vyštrngané, ale stále mi tu chýba tá ozajstná GSI športovosť, ako to bolo. Ja ti ďakujem, že si mi to prehodil naspäť, však toho športu už bolo celkom dosť, takže už budeme chodiť buď v hybride, alebo dokonca len v elektromóde. Tomu sa teda ten už dostaneme. Asi teraz nezískame, lebo všetko sme si minuli na tej trati uzavretej. No. Ale krásne sa ti to bude prepínať, nehovoríme to prvýkrát, veď my vlastne tento agregát PSA už poznáme, veď sme ho už poznávali okrem iného, neviem, Peugeote 508, čiže 225 koní s 12,4 kWh batériou. To sú všetko už známe hodnoty, nebudeme nič objavovať. Samotný motor 1.6 má teda 133 kW, ale na elektrický motor s 81 kW vieš úplne normálne uháňať. Krásne sa to prepína, absolútne nepozorovateľne. Hej, jediné, čo vieš, že ideš v elektrorežime, že máš modré písmenky. A vidíš čo, zväčšie, to mi ani vôbec nedokapčalo. Čiže keď sú modré tie čísla, rýchlosti, a inak aj na displeji mám modré. A trochu viacej pridám a dobre, trošku to, áno, teraz to biele. Taký kickdown si urobil, to bolo také trošku. Ale, nie, len som chcel tú zmenu farieb spraviť. Že ale vlastne keby toto si je, nedal také prudké pridanie, tak vlastne ani netušíš, kedy si ten motor povie, že netreba. Mám trošku naškrečkované v tej batérii, hoci dojazdy je nula, ale on samozrejme nikdy nemá nulu v batérii. Jasné. To je jasná vec. Akurát, že teda toto trhnutie mi trošku pripomenulo, že tá prevodovka, je tu klasická prevodovka, hej, meničová, čomu ja sa teším, pretože ja nie som veľkým nadšencom tých prevodoviek s variabilným prevodom, čiže je tu klasická prevodovka, vedľa nie je elektromotor. A koľko teda? 8-stupňová? 8-stupňová, áno. A niekedy jej tak trošku trvá, keď kým pochopí, že aha, tak teraz ideme jazdiť trošku športovo. Lebo ona ako keby rešpektovala to jazdenie takéto hybridné na spotrebu a naraz ty potrebuješ predbiehať, tak potrebuješ niekedy dlhšie držať ten plyn, aby sa ona zobudila, alebo si pomôžeš radením pod volantom. No. Mm-hmm. Ktoré vlastne má vplyv iba na radenie prevodovky, nemení sa tým rekuperácia, nemení sa nič, jediné, čo tu môžeš nastaviť, je vlastne tento bečkový režim, že takto medzi križovatkami ti on bude pribrzďovať. On je dobrý aj na veľmi dlhé tiahle klesania, tam sa ti dokáže ešte auto aj lepšie spomaľovať. Ja som to potom už ani veľmi nepoužíval, lebo mne sa zase páči, ako auto plachtí, ono vďaka tým 1700 kg má čo plachtiť, čiže vlastne využívaš ten dojazd a len veľmi malilinkú rekuperáciu a keď sa dotkneš brzdového pedála, okamžite si reguluješ rekuperáciu sám nohou. Tie jazdné vlastnosti, že sú neutrálnejšie, alebo teda, že tá nedotáčavosť až taká veľká nie je, sú naozaj príjemným zistením, to sa dá potvrdiť aj z tej ostrej jazdy. Ja ešte sa k tým sedadlám športovým chcem vrátiť, lebo toto auto aj od podvozka cítim to celý čas, tak nad tým uvažujem, ako mám dve uši, tak ťa jedným uchom počúvam a druhým rozmýšľam, je, že je to športovo komfortné prúženie. Lebo mohol by si povedať aj komfortno športové a to nie je ako poloplný, poloprázdny pohár. Ono, toto je tak trošku viac do športovosti, preto to slovo hovorím ako prvé, ale je to veľmi príjemný, aj relatívne tichý. Veď v konečnom dôsledku na diaľnici sme, ja mám k dispozícii, pozerám adaptívny tempomat. Ty si spomenul, že aj dobrý je, že sa ti to páči, dokonca s asistentami nejakými, tak idem ho. Áno, a dokonca už ani nerobí to, čo sme tak trošku vyčítali niektorým modelom PSA, že on ti tak vedel na tie čiare, že držať a potom ti uvoľnil. Aha. Tak mám pocit, že aj na tomto sa niečo zmenilo. Už to nie je také výrazné, to šklbnutie na volante, že opretí si o čiaru a on ti po chvíli povie, tak dobre, tak ideme cez čiaru. Na limit toho, že ťa to až tak dobre v tých sedačkách nedrží, prišiel. Mne veľmi vyhovuje, že pomaly plece, ale celú lopatku máš kam opno, prosto veľmi dobre športovo komfortné sedadlá sú to. Respektíve nie, tieto sú komfortno športové.
A navyše AGR, čo si budeme hovoriť, hej, takže aj ortopédi odporúčajú. 9 z 10 nemeckých ortopédov odporúča. No, naklikal som v adaptívnom tempomate, na ktorom mám aj teda možnosť nastavovať si samozrejme vzdialenosti nejak 130. Necháme to takto? Dobre? 65,5 je úplne čo dobre. Čo si veľmi dobre. Nie, 65,5 zodpovedá to je, tomu pocitu. Čo si, jasné. Mm-hmm. Veľmi fajn na to, že to je bežné, neprémiové auto kategórie segmentu C, úplne bežné ľudové auto, teda Opel Astra ako taká je, aby som podotkol. A veľmi podobné by to bolo aj pri jazde na elektrínu, lebo samozrejme, že som si vyskúšal ten údaj 135 km za hodinu. Dá sa dokonca aj celkom slušne prekročiť, aj 140. Čože len v elektrike to ide 140, hej? Áno, a to je dôkaz, že ten benzínový motor je veľmi dobré odlučnenie zvládnutý, lebo podobný hluk je tu aj pri jazde len na elektrínu. Len samozrejme, že tam sa potom veľmi silne rýchlo skracuje ten dojazd na elektrický pohon. Čiže tam nemôžeš uvažovať potom o tých hodnotách, aké sme potvrdili, lebo ja som chcel tento raz, my sme veľakrát už mali Astru v rukách, spomínal si, ja som jazdil tú plug-in hybridnú, to bola tá naša bezemisná kapustnica, kde som zháňal v okolí Bratislavy ingrediencie a tam som v zime teploty 0 plus do 10 stupňov nevedel 40 km urobiť, tak som si povedal, teraz to chcem napraviť a urobil som 61 km, čo potvrdzuje VLTP hodnotu kombinovanú 64 km dojazdu. Nebudem hovoriť o tej meskej, lebo tá VLTP meska, tá ešte aj nejak 70 prekračuje, ale to už je nereálne. Ale ja si nohu do klobás dám pomlieť, že s týmto autom môžete 55 km každodenne ľahkou nohou urobiť. Čo je celkom dobre, 12,4 kWh batéria, to je normálny štandard. Doplním tie údaje, už elektrické, teda nabíjanie, klasika 3.7, alebo si dokúpiš, hej, za 300 euro 7.4 palubnú nabíjačku. Ale aj tak, či tak si myslím, že s týmto autom nebudeš stať v nákupnom centre a nabíjať ho, budeš ho nabíjať buď doma, alebo teda určite doma a možno vo firme, keď ti dovolí, alebo máš svoju firmu v garáži a budeš si tam nabíjať. Čiže je to klasika, za noc, za 7 hodín to prosto nabíja. Ja som počas tej jazdy v meste urobil 16.4 spotrebu, oni uvádzajú 15.4, čiže tiež sme tam, to je potvrdili blízko, nejako hej. Tento to, keby údaj. Si rádio tiež počúval, tak no. Možno to bude aj na 15. Ale potom som išiel samozrejme aj na Trimix, ktorý ja jazdím s vybitým akumulátorom, s vybitou batériou, lebo som zvedavý ako teda auto. A zaujímavé, že ak som v zime vtedy s tým plug-in hybridom urobil 6.2, teraz som urobil 6.8, ale priznám sa, trošku viac som sa tešil z toho, že to auto má výborné jazdné vlastnosti, hej, bavilo ma to. 6.8 je úplne v poriadku spotreba, keď hovoríme o čisto prevádzke na benzín, hoci veľmi často sa zapája aj počas tej jazdy elektrický motor, už sme hovorili, že teda len ti ho môžem potvrdiť, každú chvíľku mám modré číslo. Každú chvíľu sa teda, prosto, no, je to ako veľmi dobre zvládnutý hybrid. No a 6.8 je taká spotreba, ktorú asi od tohto auta môže človek očakávať. Kazí ju najmä jazda po takejto diaľnici, keď ideš vytrvalo 130-135, tak je to 8 a viac litrov na 100 km, čo sa dá očakávať. No dobre, teraz keby som, však taká otázka asi absolútne legitímna, že keď to máš naplno nabité a máš to aj naplno natankované, tak kam sa dováľaš s takýmto autom? No, tam je zase problém tej nádrže, lebo okrem toho, že Astra GSE má menší batožinový priestor, čiže nemá tých svojich 422 litrov, ale má len 352 litrov, o 70 litrov menej, tak má ešte aj menšiu nádrž, teda nie 52 litrovú, ale 42 litrovú. No a keby sme to delili zhruba tým 6.8 a pridali si k tomu nejaké tie plug-in hybridné kilometre, tak 600-650 kilometrov s tým autom prosto urobíš. No a musíš ísť tankovať alebo nabíjať. No, to ty si sa vyjadril, že kým to nezačína aspoň sedmičkou, nie je to úplne OK. Takže ja chápem, že existuje nejaká asi veľmi malá množina ľudí, ktorí sú vhodnými majiteľmi pre plug-in hybrid, ale ešte než sa dostaneme k tým cenám, aby si mi povedal, tak prosto keď to navýšenie len, hej, by sme riešili, že nech je zhruba, ja neviem, hýbe sa to okolo 10 tisíc, možno až 15 pri niektorých autách, to ti musí kúpiť firma. Nikto zdravo uvažujúci, normálne s vlastnými peniazmi pracujúci, takéto auto nemôže chcieť. Stredná hodnota 10 tisíc eur, na ktorú musíš zaplatiť navyše pri takej istej Astre GS. Za ňu si kúpiš pri súčasných cenách paliva, povedzme, nech je to 1,5 eur, nech sa mi ľahko ráta, 7,5 tisíc litrov benzínu.
koľko kilometrov musíš prejazdiť, aby si 7,5 tisíc minul. A to ešte za predpokladu v tejto ekvácii vôbec nie je, že nenabíjaš zadarmo, lebo okrem Tesly modelu S, ktorým Elon Musk sľúbil, že môžeš doživotne prvých 100 tisíc, či koľko kusových bolo zadarmo nabíjať, tak inak za všetku elektriku musíš platiť. Takže veľmi zhruba by som povedal, že by si asi aj 130, možno 150 tisíc kilometrov musel najazdiť, aby si sa k tej nule a až tam začínaš šetriť. Dostal. Možno ešte ďalší dôvod, pretože stále častejšie sa ozývajú mestá, že idú zakázať spaľováky do mesta a tak ďalej. Čiže možno pre niekoho aj pre pocit, lebo skutočne niekto môže byť taký silný ekológ, že chce jazdiť na tú elektrinu veľa, takže možno nás to donúti časom, že budeme musieť tieto autá používať v mestách, v centrách. Tu si vieš samozrejme aj nabiť batériu, práve preto vieš jednoducho ísť do toho e-safe módu, kde si vieš povedať, koľko chceš nabiť počas jazdy, dá sa to. Ale pravda je, že keby sme to brali len ekonomicky, len čisto návratnosť, číselne, návratnosť je šuvix, nedohľadne, potom. Lebo ešte raz pripomeniem, že my tu máme dnes priplatené aj Intellilux svetlá, čo mi je trošku ľúto, že pre GSE verziu by som už tieto veci rád videl v cene. Akože to nie je, že veľa za tisíc, jedné z najlepších svetiel v tejto kategórii za 1000 eur nie je veľa. Podľa mňa je drze je, že v najvyššej verzii, najdrahšej, najvýkonnejšej a tak najlepšie vybavenej, však snad tri veci mi spomínaš počas tohto videa, že treba zaplatiť. Tu silnejšiu nabíjačku 7,4 kW, môžeš teda si dovybaviť auto za 400 eur, Opel Connect Navi Pro balíček za 1100, ktorý je v rámci toho, tej konektivity celé, čiže ten head-up display, aby si ho mal, ktorý sa ovláda, to už sme tiež ukazovali veľakrát veľmi šikovne, ovládačom zrkadiel, aby si si nastavil výšku, čo je úplne super, tiež za 1100. No, ale bez týchto príplatkov, poďme len porovnať, to si chcel, čiže najdrahšia Astra, tá ceníková GS1.2 turbo, budem len benzín zvážovať, 96 kW, 28 400. OK, dobre, dobre. PHEV, teda plug-in hybridná verzia, tá 180 koňová, hej, naša bezemisná kapustnica, 38 600, čiže rovno 10 000 sme si pribili. A aby toho nebolo málo, ak chceš mať výkonné auto, lebo opäť mi všetci napíšu, no ale veď máš 225 koní, tak čo sa čuduješ, 42 700. A to je už sme, s akciou? Či to je, a už 2000 sme odpočítali, hej, čiže po zľave 2000, 42 700. A tá 2000 zľava je čo, lebo je nejaká dlhodobá akcia? To je taká dlhodobá. Hej, nejaký bonus je tam, alebo to bude dlho. Vieš čo, som dúfal, že mi nepovieš štyrku na začiatku, a pri dojazde som dúfal, že mi povieš na začiatku sedmičku, nehovoríš tie čísla. Toto je dosť veľa peňazí za auto takejto kategórie, tejto triedy. To je teda... Je, aj keď je výborne zvládnuté, na podvozku, ja som už Astru klasickú veľmi vychvaľoval. Neutrálna je, výborná, veľmi, áno. Hej, svieža, 7,5 sekundy, síce hlavu ti to neotrhne, ale keď si počkáš na ten kickdown, aj sa to pekne rozbehne. Čiže je to veľmi rozumné, kompromisné auto. Ja som to povedal už aj pri Peugeote 508, rád to zopakujem. Tu je veľmi dobre zvládnutý ten plug-in hybridný celý pohon. Je to veľmi príjemné, ale áno, dostávame sa stále naspäť k tomu, že... Treba to zaplatiť. To, že niekto niečo dobre vymyslel, si prosto treba kúpiť. Ale tým, že je to taká najvyššia výbava, najvyššia verzia, tak predsa sú tu veci niektoré, ktoré dostaneš len preto, lebo je to GSE verzia. Ako určite, napríklad áno. Tuto, nie? Že telefón, že nabíjačku takúto. Áno, samozrejme, no. Android auto, ale tak mnohé veci sú, hej, v Astrách, ale tu máš veľmi pekné výplne, veľmi kvalitné materiály na sedadlách, Alcantara, 18-ky napríklad, pre túto verziu máš len 18-palcové disky, hej, alebo napríklad elektricky ovládané pamäťové sedadlo vodiča. Je to vyššie vybavená verzia, ale stále si musíš niektoré veci dovybaviť. Aj my máme auto, ktoré má zhruba ešte za 3000 dovybavené veci, aby bolo tak, ako ho vidíte. Okay.